Keď som mal zhruba 36 rokov, tak som mal naplnené všetky moje ciele. Všetko, čo ako mladý chalan som chcel a aj postupne, čo som si ich vstýčil, tak som dosiahol. Mal som vlastný byt, mal som dobre kvalitné auto, mal som manželku a mal som pasívny príjem. A bol som v bode, kedy vlastne môžem robiť, čo chcem, môžem si užívať život. Bol som na seba dosť hrdý. Bol som úspešný podnikateľ, dokonca raz som prednášal na univerzite. Mal som všetko, čo chcem, ale stále ma prenasledoval taký pocit, veľmi zvláštny pocit, ako by to bolo celé fake. Ako by tá moja vonkajšia osobnosť, to, ako ma ľudia berú a za čo som považovaný, ako by vnútri to bolo úplne nejak inak. Mal som taký pocit prázdna. Postupne som sa dopracoval do bodu, že som si uvedomil, že ja vlastne vôbec neviem, kto som. Že veľa z toho, čo mám a veľa z toho, za čo som považovaný a za čo aj ja považujem sám seba, že to je nejaká maska, že to je nejaká hra, ktorú celý život hrám. Veľa z toho, čo som dokázal, slúžilo iba na to, aby som sám sebe dokázal, že som dosť, že som dobrý, že som hodný. A rovnako toto som dokazoval aj ľuďom navonok. Bolo to pre mňa dosť dramatické, pretože zrovna začala korona a ja som bol veľmi sociálny človek. Dokonca by som povedal, že až človek, ktorý bol závislý na iných ľuďoch. Závislý na mojej manželke a tu som zrazu skončil úplne sám. Bez priateľov, veľa z nich sa proti mne otočilo. V tej dobe nebolo ešte toľko informácií o týchto veciach. A nebolo ani toľko podporných skupín, kurzov. Tu som sa s tým placal sám. Nevedel som rozlišiť, čo je ilúzia, čo je realita. Nemal som žiadnu podporu, nemal som žiadny nejaký návod, ako z toho výjsť von, ale nie to, že som nemal návod, ja som ani nevedel, čo sa mi deje. Nikto mi to nemohol pomenovať. Takže bolo to možno trošku zbytočné, náročné a trvalo to dlho. A tým, že ja som človek, ktorý sa neustále snaží sám sebe pochopiť, tak som veľa času venoval tomu zistiť vlastne, čo sa deje, kto som, kam idem. Častokrát som zašiel do slepých uličiek, zamotal som sa. Postupne vlastne po ďalších rokoch, kedy som nachádzal sebarozvoj, informácie a rôznych ľudí, dostal som sa do rôznych kurzov a tak ďalej, tak pomaly som začal hľadať cestu k tomu, kto naozaj som, čo naozaj cítim a vlastne tá cesta pokračuje doteraz.